pracujem na okresnom úrade v Považskej Bystrici na odbore starostlivosti o životné prostredie. Pracujem na Živici na programe Zelená škola. Robím v štátnej ochrane prírody v regionálnom centre ochrany prírody v Prešove. Pracujem v Centre environmentálnej a etickej výchovy v Živici na projekte Jedlá zmena. Pracujem ako projektový manažer v programe Zelená škola. Na miestnom úrade v Bratislave Staré mesto na referáte životného prostredia. Venujeme sa práci školám, komunikujeme s pani učiteľkami, vymýšľame si aktivity, lektorujeme. Mám na starosti agendu ohľadne vodných stavieb a celkovo teda ochrany a starostlivosti o vodné toky a vodu všeobecne. Väčšinu času trávim buď niekde v teréne, nejakým mapovaním, alebo ďalšia vec, teda tá hlavná je rôzne prednášky pre školy. Lebo to človeku dáva veľa možností rozvíjať sa a môže získať prácu tak ako ja. Život, ľudia, úprimnosť. Prvé ma napadlo, že priatelia, lebo tam mám stále veľmi veľa priateľov a spojený s tým život. Vzťahy, priateľstvo, zodpovednosť, spoločnosť. Je to také komplexné, že naozaj idete od toho podložia, od tej geológie, cez pôdu, hydrológiu, naozaj sa naučíte z každého rožku trošku a každý si tam vie nájsť ten svoj smer veľmi pekne a dokonca vás to zaveje aj k environmentálnej výchove. Vďaka vlastne tým ľuďom a škole som sa dostala tam, kde teraz som. It's too good like gold and I can't let you go. 'Cause it's too good like gold and I can't